Prajem vám dobrý deň, prípadne pekný večer, milí diváci, podľa toho, kedy ste si zapli náš program Metro dnes, ktorý sa práve začína. Ako vždy, vám v ňom už o chvíľu prinesieme aktuality z nášho hlavného mesta. Neskôr vám v reportáži prezradíme, akým jednoduchým spôsobom dokážete v obchode podporiť jednotlivé lokálne projekty škôl, obcí a miest alebo občianskych združení. No a nebude chýbať ani hosť, ktorým bude tentokrát pán Peter Borko, vedúci oddelenia komunikácie Bratislavskej mestskej polície, ktorý nám povie viac o situáciách, s ktorými sa počas uplynulého týždňa stretli mestskí policajti. Urobte si pohodlie a sledujte nás. V pohorí Malých Karpát vypukol v pondelok krátko pred polnocou požiar. Plamene zachvátili lesný porast a obyvatelia sa sťažovali na hustý dym a zápach, ktorý sa šíril. Požiar vypukol v okolí Bieleho kríža nad Račou, respektíve Svätým Jurom. Na mieste zasahovali príslušníci hasičského a záchranného zboru i dobrovoľného hasičského zboru Bratislava Rača, ktorým sa požiar podarilo dostať pod kontrolu okolo 1 hodiny v noci. Magistrát nadalej upozorňuje vodičov, že aj krátkodobým odstavením vozidla na cyklopruhu ohrozujú účastníkov cestnej premávky. Cyklisti totiž musia vozidlo obísť a vojsť do jazdného pruhu, kde vznikajú nebezpečné situácie. Mestská polícia Bratislava preto v týchto dňoch zintenzívňuje kontroly zákazu zastavenia a státie na cyklopruhoch, kde hrozí pokuta až do výšky 50 eur. Rača od septembra otvára zrekonštruovanú základnú školu Plicková, ktorá dlhé roky chátrala. Spolu s jej otvorením nastane aj niekoľko zmien v doprave, ktorých cieľom je najmä zabezpečiť bezpečnosť pre žiakov a predísť tvorbe kolíznych situácií. Vplyv daných zmien na dopravnú situáciu a život obyvateľov v okolí Plickovej ulice bude mestská časť počas septembra v súčinnosti s políciou monitorovať a vyhodnocovať. Počet obyvateľov Petržalky vzrástol od začiatku roka o viac ako 1500. Podľa údajov z matričného úradu v počte obyvateľov najväčšej mestskej časti aktuálne žije takmer 123 tisíc ľudí s trvalým aj prechodným pobytom. Od roku 2022 poskytuje samospráva novorodencom s trvalým pobytom jednorázový finančný príspevok 100 eur a párkrát do roka organizuje i slávnostné uvítania detí do života. Dubravka pripravila pre návštevníkov priľahlých lesov chránenej krajinnej oblasti Malé Karpaty projekt Odpadky do ohrádky. Na základe podnetov, keď obyvatelia pri prechádzkach lesmi vyzbierali odpad, im ho umožnila uložiť na vybrané miesta. Tie bude mestská časť pravidelne kontrolovať a odpad z nich likvidovať. Ohrádky sú umiestnené na troch najfrekventovanejších vstupoch do lesov a nachádzajú sa v nich aj rukavice a vrecia na odpad. Od júla do októbra bude putovať Bratislavou pavilón Na hranie a na rôznych lokalitách oživí verejný priestor. V hravom objekte nájdu okoloidúci športové náčinie či kriedy na chodník, no tešiť sa môžu aj na rôzne akcie. Pavilón Na hranie vznikol ako súčasť projektu Metropolitného inštitútu Bratislavy pod názvom Mesto pre deti v spolupráci s organizáciou UNICEF. V detskom kardiocentre, pracovisku Národného ústavu srdcových a cievnych chorôb v Bratislave, vyšetria vďaka trom novým prístrojom ročne o 400 až 500 pacientov viac. Pomôcť majú detským pacientom s vrodenými a získanými chybami srdca na oddelení arytmií, kardiostimulácie a anesteziológie a intenzívnej medicíny. Zákazníci známeho obchodného reťazca môžu opäť v týchto dňoch jednoduchým hlasovaním zlepšiť život vo svojom okolí. Prostredníctvom projektu pod názvom Vy rozhodujete, my pomáhame, môžete totiž ovplyvniť to, ktorý lokálny projekt si tento rok zaslúži najväčšiu finančnú podporu. Zavítali sme teda do predajne na Zlatých pieskoch a tam sme sa dozvedeli o niečo viac. Vo
vo všetkých 159 predajniach známeho obchodného reťazca štartuje najdôležitejšia fáza grantového programu Vy rozhodujete, my pomáhame. My sme sa zamerali na konkrétnu predajňu, v ktorej aj vy môžete rozhodnúť o tom, kto získa grant. Postup je pritom veľmi jednoduchý. Naši zákazníci už po 13. krát majú možnosť zahlasovať, akú finančnú podporu dostanú lokálne projekty v ich meste. Je to veľmi jednoduché, keď sa u nás rozhodnú nakúpiť, tak pri každom nákupe, či už pri pokladni alebo pri samoobslužnej pokladni, dostanú takýto žetónik, s ktorým môžu potom po nákupe za pokladničnou zónou takto keby zahlasovať. A projekty, ktoré sa im najviac páčia, tak tie dostanú 1300 eur, potom druhé miesto dostane 600 eur a tretie miesto dostane 300 eur a hlasovať môžu do 6. augusta. Počas apríla tohto roka neziskové organizácie, občianske združenia, školy, škôlky, mestá a obce prihlásili do 13. edície grantového programu Vy rozhodujete, my pomáhame 402 projektov na zlepšenie života v komunitách. Ide o projekty, ktoré skrášľujú a zlepšujú kvalitu života v ich okolí. Napríklad to môže byť vybudovanie detského ihriska, vybudovanie cyklotrasy, pomoc útulku alebo napríklad vybudovanie hmyzieho hotela. V každej z predajní môžete svojím žetónom podporiť tri lokálne projekty. V tej na Zlatých pieskoch je to napríklad iniciatíva súkromnej základnej školy na Osloboditeľskej alebo snaženie Vajnorského vinohradníckeho spolku či projekt rodičovského združenia pri materskej škole na Linzbotovej ulici. Takže je už iba na vás, komu by ste chceli podať pomocnú ruku. Asi tie základné školy, tie deti potrebujú, aby sa mali lepšie a si myslím, že každý dieťa chce mať v tej škole niečo, aby bolo také, takže neviem. Asi tie školy by som povedal. Ktorá taká oblasť je vám najbližšia, ktorú by ste radi podporili? Hlavne deti. Deti sú tam, boli ihriska, myslím, minulé a deti. Na to neoslovili žiadne akcie. Ani tým, že vlastne tým žetónikom dokážete pomôcť rôznym lokálnym združeniam dobrovoľným? Tam by mal pomáhať niekto iný, ale ne zákazníci v obchodoch. Nuž, samozrejme, aj to je názor. Je predsa iba na vašej slobodnej vôli, či budete mať čas a ochotu jediným vhodením žetóna do vybraného panelu rozhodnúť o tom, ktorý zo subjektov podporí obchodný reťazec najviac. Mimochodom, tentokrát bude pre 231 lokálnych nápadov rozdaných takmer 170 tisíc eur. Doteraz sme podporili vyše 2000 projektov v sume takmer 1,9 milióna eur. A teda vnímame veľmi dobre iniciatívu Slovákov, že čoraz častejšie sa zaujímajú o lokálne projekty a presne v okolí, akom žijú. A o tom svedčí, že naši zákazníci odovzdali vyše 36 miliónov žetónov. A týmto by som ešte veľmi chcela aj poďakovať teda organizáciám a našim zákazníkom, že organizácie sa prihlásili a teda zákazníci, že teda stále intenzívne hlasujú. Z prihlásených nápadov vyberá v každej edícii nezávislá odborná porota, zložená zo zástupcov obchodného reťazca a zúčastnených neziskových organizácií. Avšak ktorý lokálny projekt v rámci grantového programu Vy rozhodujete, my pomáhame, bude víťazným, to už je predovšetkým iba na vás. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. V minulom týždni riešili hliadky Mestskej polície Bratislava celkom 2200 udalostí. Tou najväčšou bol dúhový pochod, na ktorom sa zúčastnili policajti a policajtky zo všetkých okresných veliteľstiev. Okrem iného sa museli vysporiadať s úrzonom kanadským a tiež s vážnym zranením kolobežkára. Bližšie nám aj k týmto témam už povie viac Peter Borko, vedúci oddelenia komunikácie Mestskej polície. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Borgo, poďme si teda rozmeniť nadrobné, ako sa ľudovo hovorí, tých 2200 udalostí. Už tradične najväčší počet udalostí sa týka bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Mali sme minulý týždeň 814 takýchto prípadov. V 38 z nich išlo o tzv. Závažné porušenie pravidiel. To znamená, že išlo o vodičov a šoferky, ktoré napríklad parkovali na boxoch, ktoré ťažko zdravotne postihnutých.
Ako vyzerala napríklad spolupráca so záchranármi, prípadne s hasičmi? Tam boli tiež nejaké prípady. Áno. So záchranármi sme spolupracovali v 12 prípadoch. Jedným z takýchto prípadov je aj vážny úraz kolobežkára, ktorý sa stal na Dunajskej ulici. Naši policajti akorát riešili poblíž priestupok pred maďarským gymnáziom, keď len pár metrov od nich spadol kolobežkár. Policajti boli najprv tak akože prekvapení, brali to ako ďalší pád, len po chvíli, keď sa muž, ktorý spadol, ani nepohol, tak zistili, že ide teda o nejakú vážnu udalosť. A i hneď k nemu pribehli, začali mu poskytovať prvú pomoc, umiestnili do stabilizovanej polohy. Pomohli im dokonca aj ľudia, ktorí išli len okolo, ktorí vedeli tiež poradiť, vedeli, čo majú robiť. A treba si uvedomiť, že podobných prípadov je teraz v letnom období výrazne viacej. Aj ja som prednedávnom mal to šťastie, že sa o mňa postarali na bratislavskom urgente, keď som spadol z bicykla, zlomil som si kľúčnú kosť. Ale všetci sa ma tam pýtali, že či som nešiel náhodou na kolobežke. Automaticky, to je prvé, čo im napadlo. Je tých kolobežkarov na bratislavských pohotovostiach naozaj veľa. A preto by som možno aj odporúčili zvážiť nosenie prilby, lebo v tomto prípade by to, v tomto prípade, ktorý môžete vidieť aj na videu, by to tú situáciu v zásade vyriešilo. Pán by stál možno doudieraný, ale teda a nedošlo by tam takémuto vážnemu úrazu a nemusela by prísť záchranka a určite by si ušetril veľa starostí. V týchto teplých a suchých dňoch sa často spolupracuje aj s hasičmi. O aké prípady šlo? Áno, spolupráca s hasičmi je aj v tomto období veľmi bežná. Často preverujeme niektoré oznamy a zistíme, či je napríklad nutný výjazd hasičskej techniky, alebo sa snažíme zabezpečiť bezproblémový priechod pre hasičské auta a ďalšiu ich techniku k požiarom. V posledných týždňoch však v Bratislave vieme, bolo niekoľko veľkých požiarov, či už v okolí, ale napríklad aj pri bratislavskom letisku. Týmto požiarom dopomáhajú samozrejme veľmi horúce letné dni. A preto je naďalej vyhlásené zvyšné riziko požiarov, aj zákaz klásť ohniska, a to dokonca aj na alebo to ohne, a to dokonca aj na miestach, ktoré sú na to určené, rôzne opekacie miesta, napríklad v okolí železnej studničky a podobne. Taktiež zákaz platí aj na miestach, kde je zvýšené riziko toho, že by sa mohlo niečo v okolí chytiť. Napríklad na Draždiaku tam je dosť takýchto verejných ohnísk. Je tam veľa rašeliny, dreva. Napriek tomu teda, ale treba dbať teda na to, na tieto upozornenia, aj keď to je oficiálne v úvodzovkách povolené, neklasť ohňa a manipulovať s otvoreným ohňom. Áno. A v tomto období naozaj aj hasičský záchranný zbor vydal tento zákaz. To znamená, že kým nebude odvolaný, tak sa musíme zdržať týchto činností. Samozrejme, je zakázané aj spaľovať rôzne horľavé látky na voľnom priestranstve alebo vypaľovať porasty, či už bylin, kríkov, stromov alebo trávy. Taktiež sa nesmie fajčiť a manipulovať s otvoreným ohňom na miestach so zvýšeným rizikom vzniku požiaru. Žiaľ, aj cez všetky upozornenia sa nám stáva, že nájdeme skupiny, ktoré tento zákaz porušia. Možno najvypuklejším počas minulého týždňa bola skupina mladých detí, okolo 16 rokov, bolo ich 10, zakladali ohne práve vo Vrakuni, vo Vrakunskom lesiku. Takže aj takýto prípad sme museli riešiť. S hasičmi sme okrem teda týchto požiarných vecí riešili napríklad aj padnutý strom pod hlavnou stanicou. Išlo o pomerne mohutnú časť stromu, ktorý bolo potrebné rozpíliť a kým sa odvezie, tak preniesť na kraj. Takže aj takto sme asistovali hasičskému záchrannému zboru. Ako som už v úvode naznačil, vaši policajti a policajtky sa zúčastnili nedávneho dúhového pochodu Pride, kde bolo podľa odhadov okolo 8000 ľudí. Ako ste si teda poradili s tými bezpečnostnými opatreniami? Aké boli vôbec tie opatrenia? Po dlhej dobe sa takto v Bratislave zišiel takto veľký počet ľudí na jednom mieste, na nejakom otvorenom priestranstve, ak nerátame nejaké futbalové podujatia. A do vlastne bezpečnostných opatrení sme museli zapojiť policajtky a policajtov zo všetkých okresných veliteľstiev, ktorí teda sa pohybovali v Starom meste. Samozrejme aj kolegov a kolegyň z útvaru zásahovej jednotky a kinológie.
Pri zabezpečovaní verejného poriadku sme boli spolusúčinní s policajným zborom, ktorý mal perfektne zvládnutú organizáciu a kontroloval širšie centrum. My sme sa sústredili najmä pri vstupoch na námestie Slobody, kde sa samotné podujatie konalo. A taktiež počas prievodu mestom sme ho uvádzali a zatvárali. A samozrejmosťou, že pri takýchto podujatiach je posilnený aj výkon v kamerovom stredisku mestskej polície. Počas samotného podujatia, alebo samotné podujatie prebehlo veľmi pokojne. V blízkosti konania sa síce objavili skupiny ľudí, ktoré chceli narušiť nejaký pokojný priebeh. Mm-hmm. Avšak podarilo sa nám bez zbytočných konfliktov ich nasmerovať mimo účastníkov. Aj vďaka tomu nedošlo počas celej tej soboty, kedy sa konali rôzne sprievodné podujatie k nejakému narušeniu verejného poriadku. Tak trochu verejný poriadok mierne narušil však jeden zvierací utečenec zo zoologickej bratislavskej záhrady. To už je ďalšia z takých možno aj úsmevných tém. Šlo o urzona kanadského. Je to exotické zvieratko. Ako ste si s ním poradili? No, stretli ho dubravskí kolegovia, približne možno kilometer a pol vzdušnou čiarou od bratislavskej zoo na ulici Luda Zúbka. A išlo teda o urzona kanadského, ktorý sa veľmi podobá na dikobraza. Odborníci hovoria, že lajci si ho veľmi ľahko môžu pomeliť práve s dikobrazom, lebo má aj pazúry, má aj také tie typické ostne. Avšak ide o veľmi mierumilovné a možno až bojazlivé zviera, ktoré väčšinu času sa pohybuje po stromoch a v noci. Ale teda nám sa ho podarilo zachytiť cez deň. A privolali sme práve pracovníkov z bratislavskej zoo, ktorí povedali, že áno, že pred dvoma týždňami sa im stratil, takže prišli na miesto, ulovili ho. A teraz už, ak ho človek bude chcieť vidieť, tak sa mu to už nepodarí v Dúbravke, ale len práve v Mlynskej doline v bratislavskej zoo. Celkom dlho prežíval, až dva týždne sa takto túlal. Máme tu aj iné zvieratá, ktoré sa vedia potulovať, teda už dosť dlhý čas po Bratislave a okolí. Opäť sa nám vyskytujú v uliciach Bratislavy diviaky. Čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí by prišli do styku s týmto zvieraťom? Áno, po krátkej prestávke, kedy sme ani nemali nejak veľa oznamov ohľadom diviakov v našich uliciach, a sa to zase nakopilo. A aj z tohto dôvodu sme pripravili pre ľudí v Bratislave, najmä teda v postihnutých častiach, ako je Kramáre v Novom meste, Líšťe údolie, v Karlovej vsi. Ale samozrejme, niekedy sa stane, že sa tie divieky zatúľajú aj ďalej. Videli sme v Starom meste divieka a podobne. A taký ako návod, ako postupovať. Ľudia, ktorí chcú sa niečo dozvedieť, nájdú článok na webovej stránke mestskej polície. Adresa je msp.bratislava.sk, poprípade na našich sociálnych sieťach. A v tomto článku vysvetľujeme, čo môže robiť mestská polícia, čo by mali robiť ľudia a ako sa dá postupovať, keď napríklad stretnete divieka. Takto skrátke možno iba nejakých pár odporúčení a verejnosti, ktorá sa s diviekmi môže stretnúť. A myslíte na to, že prvoradé vaša vlastná bezpečnosť diviatkom, oni sú bývajú akože bojezlivé, ale aj tak sa k ním nie je dobre približovať a v žiadnom prípade by ste ich nemali krmiť a nechodiť k ním blízko, ich fotiť si ich a nenatáčať z blízkosti. Dôležité ich neprovokovať napríklad hádzaním kameňov či iných predmetov a zbytočne na seba neupozorňovať. Sám mám práve z Líšťa údolia takú nočnú skúsenosť, kedy takéto stádo behalo okolo domu, kde som býval. A nemajú záujem o ten kontakt s ľuďmi a preto aj ľuďom odporúčame, aby zbytočne k ním nešli. Ak stretnete divieko počas napríklad venčenia psa, je dobre zmeniť smer a ísť iným a ísť niekde inde, nedať ani tomu psovi možnosť s nimi nejakým spôsobom komunikovať. A dobre je, keď sa ich nebude snažiť ani odplašiť. A nechajte to na policajtov, ktorí, keď sa budete cítiť ohrození, pokojne ich zavolajte. Policajti prídu a budú riešiť situáciu práve s polovníkmi alebo veterinárnou správou. Policajti v najhoršom prípade, ak by došlo nejakému vážnemu ohrozeniu zdravia, života alebo majetku, môžu použiť aj zbraň, ale samozrejme nie je to prvým krokom pri riešení tejto situácie. A je to naozaj iba v núdzovom momente, v tzv. Krajnej núdzi. A určite, pokiaľ viem, netreba utekať v prípade napadnutia diviakom. Predovšetkým samice, keď majú mladé, tak sú dosť nebezpečné. Je to asi niečo ako s medveďom. Zbytočné utekať už. Radšej byť v kľude.
Čo som teda ja započul? Tomuto vám úplne neviem povedať. Vravím, najlepším odporúčaním je, ak zbadáte diviakov, snažiť sa im vyhnúť, zbytočne k ním neísť. Samozrejme. Na záver sa poďme ešte pozrieť na, alebo respektíve približiť si situáciu okolo akcie pod názvom Ani na minútku. Tá sa zameriava na ochranu cyklistov. Ako sa vám darí pri tejto akcii? Snahou mestskej polície je najmä to, aby nedochádzalo k páchaniu priestupkov. A denne máme na linku 159 a približne 270 telefonátov. A väčšina z nich sa týka práve situácií, ktorým by sme sa mohli vyvarovať, keby sme sa ako ľudia správali slušnejšie, ohľaduplnejšie a možno mysleli nielen na seba, ale aj na ľudí, ktorí žijú okolo nás. A takýmito situáciami sú aj tie spojené s cyklistami a napríklad so státim alebo zastavením na cyklistických chodníkov alebo inej infraštruktúre, čo je samozrejme zakázané. A v tomto období sme sa na tieto priestupky výraznejšie zamerali. A veľa vodičov si totižto povie, že však zastavím iba na minútku, iba kým si vybehnem do potravín, do bankomatu, po kávu alebo po niečo. Avšak aj za takýto krátky čas sa môže stať veľa zlého. Preto aj mesto prišlo s kampaňou, ktorú volá teda Ani na minútku. A snažíme sa pôsobiť výchovne a upozorňovať šoférov a vodičky, lebo častokrát sa nám stáva, že niekedy ide o arogantných ľudí, ktorí len tak zaparkujú, niekedy ide o ľudí, ktorí nevedia napríklad, že nemôžu stať na cyklistickej infraštruktúre. A snažíme sa ich teda upozorňovať a samozrejme aj aktívne riešiť prostredníctvom pokut. V súčasnosti sme sa do tohto projektu zapojil aj policajný zbor. Už počas tohto týždňa budú ľudia môcť vidieť v uliciach naše spojené hliadky. To znamená, že policajti z policajného zboru aj z mestskej polície budú spolu riešiť práve prístupky na cyklochodníkoch. Taktiež sa v uliciach objavia aj naše mestsko-policajné cyklohliadky, ktoré budú jazdiť po cyklistických infraštruktúrach a budú riešiť prioritne prístupky, ktoré sú na nich. Takže snahou mesta je samozrejme, že budovanie nejakej cyklistickej infraštruktúry, ktorá je oddelená od ciest, tak aby to tých vodičov ani nelákalo zastaviť na týchto miestach, avšak nie vždy sa to dá, či už z povahy cesty, alebo finančných dôvodov, alebo projektových dôvodov. A aj preto v posledných dňoch mesto vymalovalo 9 kilometrov existujúcich cyklochodníkov výraznou červenou farbou, ktoré sa nedajú nevšimnúť. Preto naozaj ľudia, ktorí šoferujú v meste, len ťažko nájdu výhovorku a dôvod, prečo museli zastaviť na takomto mieste. Pán Borko, náš čas sa naplnil. Ja vám ďakujem veľmi pekne za návštevu a za užitočné informácie. Ďakujem veľmi pekne za váš záujem, otázky a prajem krásny deň. Pekný deň, dovidenia. Aký aktívny mali uplynulý týždeň mestskí policajti, to nám dnes prezradil vedúci komunikácie mestskej polície Bratislava, pán Peter Borko. Ani sme sa nenazdali a je tu záver relácie Metro dnes. Nie len tento program si môžete opäť pozrieť cez našu web stránku www.tvbratislava.sk, prípadne navštíviť náš facebookový profil. No a všetky vaše postrehy a námety radi privítame na e-mailovej adrese redakcia@tvba.sk. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.